Táto alma mater pozostáva zo základnej školy svätého Michala a strednej odbornej školy svätého Rafaela. Tá druhá pripravuje najmä mládež, ktorá inklinuje k cestovnému ruchu. A toto sú jej budúci maturanti. Po úspešnom ukončení školy sa môžu uplatniť nielen v cestovných kanceláriách, informačných centrách, ale aj ako pracovníci marketingových ústavov v samosprávach, sprievodcovskej činnosti či v podnikaní. Mládež je aj budúcnosť Nemšovej a tá jednoznačne smeruje k predstave moderného európskeho mesta. Mesta, ktoré má čo ponúknuť aj tým najnáročnejším návštevníkom. Možno v plesovej sezóne aj taký správny valčík, sambu alebo čaču. Známe evergreeny tanečného parketu otvorili aj tradičný mestský ples. Symbolicky sa konal v ten istý deň ako prestížny ples v opere. Nemšovania vo vynikajúcej nálade ním oslávili aj 20 rokov života svojho mesta. Mesta, ktoré všetci milujú ako svoje deti. Mesta, ktoré vlastne je ich dieťaťom. A čo mu vinšujú do ďalších rokov? Aby keď už sa mestom stala Nemšová, aby si uvedomili, že treba rešpektovať aj tú panorámu, ktorá je okolo Nemšovej a aby keď sa budujú samozrejme obytné domy, ktoré sa budovať musia, tak aby sa budovali rozumne a nie tak, ako to budujú v Bratislave. Veľa spokojných občanov, ktorí budú spokojní s prácou Mestského úradu a Mestského zastupiteľstva. Do najbližších rokov by som mestu Nemšova popriala, aby malo dostatok finančných prostriedkov na zabezpečenie plnohodnotného života občanov všetkých vekových kategórií, aby sa na jeho riadení podielali charakterní, kvalifikovaní ľudia, pre ktorých by bolo cťou, že sa môžu podieľať pri rozhodovaní o jeho ďalšom vývoji. Rád by som zaželal, aby Nemšova mala vždy múdrych funkcionárov, aby sa starali jak o rozvoj mesta, tak i o rozvoj kultúry a ľudových tradícií. Veľa úspešných rokov v rozvoji mesta. Veľa úspechov, ktoré doteraz boli, čo najmenej požiarov a ďalšiu dobrú spoluprácu, takú, jakú doteraz sme mali, možno lepšiu ešte. Zdravých ľudí a čo si dalo mesto, aké predsavzatia do roku 2009, aby sa im to podarilo splniť. Aby sa nám podarilo získať čo najviac prostriedkov z európskych fondov, ktoré sa nám ponúkajú, aby sme vybudovali veľa bytov a možností pre bývanie pre našich mladých ľudí, aby sme sa mohli rozrastať. Nášmu mestu želám do budúcich rokov veľa šťastia, zdravia a hlavne dobré medziľudské vzťahy. Aby ten dobrý duch, ktorý sprevádzal tunajších ľudí v minulosti, pracovitosťou, dobrotou, a postojom vzájomnej spolupatričnosti, aby ich tento duch aj dnes a samozrejme aj v budúcnosti naplňal týmito hodnotami, aby bolo toto mesto sprevádzané Božím požehnaním a aby každý človek bol pre iného človeka skutočným darom. Aby tu boli vhodné podmienky na ďalší rozvoj, aby tu boli naďalej dobrí ľudia, aby tu boli dobrí poslanci, ktorí cítia s týmto mestom, ale aby sme boli skutočné mesto s námestím, s vybavenosťou, s ľuďmi, s bytovou výstavbou a možno aj tým priemyselným parkom Považie niekde medzi Trenčanskou, Teplou, Nemšovou a Dubnicou. Predstavili sme vám malebné európske mestečko. Predstavili sme vám Nemšovu v takmer polhodinovej mozaikovej skratke. Áno, je to mesto skla, aj mesto gladiol. Mesto pamiatok, aj mesto novostavieb. Mesto folklóru, aj mesto dychoviek. Mesto juniorov, aj mesto seniorov. Mesto florbalu, aj mesto futbalu. Mesto relaxu, aj mesto plodov práce. Mesto vzdelanosti, aj mesto viery. A snáď ešte netušíte, že aj vaše mesto, ktorému po jeho návšteve možno priradíte aj iné prívlastky. Ak vás naša videopozvánka zaujala, príďte ho navštíviť. Už sa tu platí eurom.